Zuzika, aj ty dobre vyzeráš. Tak dobre vyzerám, ale pri tom Jožkovi to trošku... Ale ani ja už to nemám. Strašne dobre. Neskutočne. Ďakujem ti, Jožko, si veľmi zlatý, čo piješ. Viem, že nepiješ, takže... Mohli by ste pochváliť aj chlapcov túto... Nie, aj puberťaci sú krásni, jasné. Puberťak mi túto v šati pred chvíľkou hovoril, že má 46. Tak som sa tak pozrel dozadu, tak to je strašne. Ale pocitovo? Ale som sa priznal, no. Ale ste naozaj poprední fešaci slovenského showbiznisu. O Bože. No, ďakujeme. Tak sme si trošku pooprašovali. Neca Jakubka a Tomášom Pérez. Teraz sme si fyzicky toto a teraz ideme intelektuálne.